Tak a sme tu späť a ja som vám predtým sľúbil, že teraz bude nastávať rýchly dotazníček. Takže vy budete dostávať otázky, ktoré sú veľce jednoduché a poprosím aj jednoduché odpovede. Je vtipnejšia Jarka Redmerová alebo Pavel Nový? Jarka. Kto je skutočne pre teba najlepším českým spevákom? Ešte raz, Michal. Ty jo. Pre teba. Valdemar Matuška. A myslím to vážne, teda. Hej. V ktorom českom minuloročnom filme by si rád zahral? Teda ešte posledná otázka na Michala. To som pochopil, že není pro mňa, no. Z loňského roku? No. Tahle země není pro starý. No, to není úplne český film. Jo, to bol, aha, dobre. V českém. No, tak. Oto. Ktorý český minuloročný film bol najlepší pre teba? Asi Tobruk. Ježiš, to rád počujem. Michal, prijal by si rolu v slovenčine na divadle? Prečo nie? Najobľúbenejšia kniha o to? Tolkien, nebo všechno o Tolkiena. Fantasta. Kto zo známych kapiel sú vaši najlepší kámoši? Asi Michal Hrúza. Kapelou Hrúze. S kapelou? Mojí teda. Dobre, a o to? Českých kapel. No já jsem se pohyboval v hip-hopu, takže jako já z českých kapel, jako co se týče Big Beatu. To nevadí, může to být nějaký rapper. Spolu nekamarádi. Ne, spolu nekamarádi. Až tak jsou kámoši, ne? No, ne, jsou právě. Nejoblíbenější jídlo? O to? Jídlo? Asi tajský jídlo. A Michal, aj tak? Jídlo? Nejoblíbenější jídlo? Čočka s mrkví. O to, budu činásky časom repovat? To není otázka na mě. To je no je, teda to je otázka na teba. Jakože by to byla rapová kapela, to je těžko. No nie, úplně, ale jakože by si jich trošku jakože inšpiroval. To já nevím, to záleží na klukách. A tak Michal, vlastně teba, na teba otázka, budete rapovat? Jo, tak jako my máme pár písniček, kde vlastně to nejsou úplně jako kantilénový zpěvy, že jo. Dobre, no nebola to jednoslovná odpoveď, tu som potrval. Dobre. Budeme repovať. Amy Winehouse a Duffy urobili záslužnú a fantastickú prácu, pretože na ich retro štýl a rytmus sa chytá čím ďalej viac ľudí, ktorým to aj pristane. Jedným z nich je aj Saša. Dnešným hosťom Inboxu je, respektíve sú dvaja členovia kapely Činasky. Vy máte stále možnosť získať toto CD-čko audio pohádky, pokiaľ správne odpoviete na otázku, z čoho má najväčší strach Michal Malátny? Za A zo susedky, za B z tmy, alebo za C z Martina Michala. S vaše odpovede posielajte na inbox@očko.tv. Hovorili sme o tom turné, ale nespomínali sme, v ktorých všetkých mestách vlastne to turné sa bude konať. To sa asi ľudia najlepšie dozvú na webe, ale beží už od 2. marca. Ano, 2. března začali sme v Ústí nad Labem, kde byla premiéra a to bylo teda velký zážitek. Byli sme nervózní strašne, ale dobře to dopadlo. Pak máme za sebou Chomutov a Děčín. Teď vyrážíme do Horšovského Týna v pátek a pak prostě je jich asi 20, no, že? Mráky. Hej, ale z hlavy to neviem. Je toho veľa. Tu navidíme, pozrám. Ja som myslel, že tam budem mať ukážku práve z toho, kde všade pôjdete a vidím, že to je ukážka z filmu, kde si hral. To je Peter Doktora. Áno. To je veľká filmová rola. Áno, jediná. Ty si mi teraz prezradil, že budeš hrať slovenského doktora v ďalšom filme. Ne, doktora, vojáka. Vojáka. No vidíš, už sa mi to plete. Jo, mám nabídku prostě do filmu si zahrát jako vojáka, důstojníka, Slováka, tak to asi vezmu. No dobré. Hej. Dobré. A tiež to bude vlastně rovnaký tvorcový tým. Ano, stejný režisér Martin Dolenský. Jasné. Čo sa týka toho turné, tak vieme, tie mesta, samozrejme, to najlepšie si ľudia dohľadajú na webe, ale keby sme to ešte tak ako približili. Ono to je v nejakých divadlách, ktoré sú už väčšie, ako to bolo v minulom roku, že? Áno. Oveľa? Tak o moc ne, no. Tak hlavne ako minulé... 400-500 ľudí, povedz, však je to na webe. No, 400-500 ľudí. Tak to je už oveľa viacej. Jo, to je dobrý, no. Taky my jsme se na to letos připravili víc, jak jsem říkal, prostě máme kulisy, kostýmy, prostě spolupracovali jsme. Prostě nejenom s režisérem, ale i se scénografem a s kostýmní návrhářkou, takže jako pojali jsme to jako tak ve větším. Takže je to také jako regulárné představení spojené s koncertem. Je to tak, chápem to tak správně? Tak úplně regulérní představení to není. Ale však tam máte kostýmy, máte tam normálně handry, máte tam kostýmový tvarničku, chalani se ještě stěžovali, že tam dobré. Museli hrát. Dobře, je to prostě regulární představení, jak chceš.
Jak chceš. No tak ako to je, tak to objasním ti. O to, popíš to ty, ako to vidíš ty svojimi očami. No je to představení proložený písničkama. Tak to vidím já. No a pak vlastně druhá půlka jenom je koncert akustický. Ona ta pohádka je hodně vyprávěcí, že ten vypraveč tam má vlastně největší flak, takže těch dramatických situací, které se dají hrát, tam zas tak moc prostě není, jo. Ale ze všech těch pohádek v Plivníkových je nejvíc, proto jsme taky vybrali tuhle pohádku. Uh-huh. A kluci si zahrajou dobře, prostě hrajou třeba policajty. Dobře, Michal, necháme to tak, trošku vidím, že už ti to začíná vadit a nechcem, aby tu vzniklo nějaké vákum, činářské a vákum. Toto CDčko s názvom Autopohádky tu mám v troch kusoch a môžu ich traja z vás získať tí, ktorí správne odpovedali na otázku, že čo sa najviac bojí Michal, z čoho má najväčší strach. A mali ste tri možnosti a my sa teraz pozrieme, aká je správna odpoveď. Z čoho mám strach? To je těžké. Jako žádnou fobii nemám, jsem zvláště. Jako zdravej, takže třeba bych mohl mít tak strach. Tak bojím se po tmě, no, třeba. Jo. No, jako když je úplná tma, tak jo, no. A z čeho máš tam strach, jakože, že by tě někdo tam přepadnul, nebo jakože jsi tam sám, nebo co? No, takže do něčeho narazím a rozbiju si nos třeba. To sú problémy. Michala pravá, že teda už medzi tým zostával, že už tma už nie. Tak čo je to teraz momentálne? Už to bolo pred časom, samozrejme, to bola teda aj správna odpoveď, ale teraz, v roku 2009, z čoho máš najväčší strach? Nemám z ničeho strach. Ježiš, to sa máš perfektne. Už som veľký kluk a prestal som sa báť. To je perfektne a hlavne ja som chcel povedať, že dôležité je voči akémukoľvek strachu bojovať. Postaviť sa mu z očí v oči, normálne očkom a... na ferovku a potom už strach nebude. Super, my tu máme už konečne zlosovacie zariadenie. Ja sa teraz na ňoho načahujem a už ho mám aj v ruke a je tu. Deus Ex Machina. Krásnym spôsobom sa nám dostalo priamo tam, kde ho potrebujeme. Poprosím vás, chlapci, vylosujte teda, alebo vytiahnite prstami troch ľudí. Najlepšie prstami teda. Tak vytiahni. Dá sa to aj šňupnúť nosom možno, ale to je také neosvedčené, to by som neskúšal. Každopádne prečítajme teda troch ľudí, ktorí získajú každý toto CDčko. První Petr Malík. Super, Michal. Eko Zedna. Ano. Už to bude. And the winner is Andrea Dobšíková. Andrea Dobšíková a tretím šťastným výhercom. Jo, jo. Vlastne. To je pre mňa, co ne? Deus Ex Machina. To je pre vás oboch. Je tretí. Alice Vízerová, Vajzerová. Alice Vajzerová. Dobre, všetkým trom gratulujeme. Chlapci, ja vám prajem len, aby vám to dobre hralo. Aj teda na javisku akoby herecky, aj teda myslím ako hudobne. Všetky dôležité informácie ľudia samozrejme dohľadajú si na www.činasky.cz, kde sú aj tie termíny vašich koncertov. Majte sa dobre a zase niekedy ahoj. Ďakujem za pozvání, mějte sa krásne, ahoj. Díky, ahoj. Čau. A my si teraz dáme speváčku, ktorej album This is the Life bola vydané v roku 2007 a dodnes sa na celom svete predalo cez 1 800 000 kopií.